Tento program požiada používateľa, aby zadal veľkosť pola a hodnoty pre jednotlivé prvky. Potom vypočíta súčet a priemer týchto hodnôt, následne ich vypíše. Začína definícia hlavnej funkcie programu main, ktorá je vstupným bodom programu. Deklaruje premennú veľkosť ako celé číslo, ktoré bude určovať veľkosť pola. Tento príkaz vypíše na obrazovku textovú správu, ktorá požiada používateľa, aby zadal veľkosť pola. Tento príkaz načíta celé číslo z klávesnice a uloží ho do premennej veľkosť. Tento riadok vytvára pole s názvom pole s veľkosťou, ktorú zadal používateľ. Tento príkaz vypíše na obrazovku textovú správu, ktorá požiada používateľa, aby zadal prvky pola. Počet prvkov je určený na základe veľkosti pola, ktorú používateľ zadal. Tento riadok začína cyklus for. Slúži na to, aby sa pričítavala hodnota k premennej i, ktorá nám určuje poradie prvkov, ktoré chceme zadať. Tento príkaz vypíše súčasné číslo prvku, ktorého hodnotu používateľ práve zadal, aby bol orientovaný v zadaní. Tu vidíme, ako sa k premennej i pripočítava hodnota. Tento príkaz načíta hodnotu prvkov z pola z klávesnice a uloží ho na správnu pozíciu v poli. Tu sa končí cyklus for. Deklaruje premennú súčet ako celé číslo a inicializujeme ju na hodnotu 0. Táto premenná bude slúžiť na uchovávanie súčtu prvkov pola. Tento riadok začína ďalší cyklus for, ktorý prejde cez každý prvok pola a sčíta ich hodnoty. Tento príkaz sčíta hodnotu každého prvku pola s premennou súčet. Súčet začína vždy na hodnote 0 vďaka tomuto príkazu. Tu sa končí druhý cyklus for. Tento riadok vypočíta priemer hodnôt v poli. Pri získaní presného priemeru sme využili dátový typ float, aby sa zabránilo celočíselnému deleniu. Tento príkaz vypíše súčet prvkov pola a tento príkaz vypíše priemer prvkov pola s 2 desatinými miestami. Ak by sme chceli viacero desatinných miest, na pozíciu čísla 2 by sme napísali počet desatinných miest, ktoré nám budú vyhovovať. Hlavná funkcia main končí a program vracia hodnotu 0, čo signalizuje úspešné ukončenie programu.